Aspoň zatiaľ, čo sme videli spevákov, tak ja by som z nich skutočne toho najlepšieho vybrať nevedela, ale ja zase na druhej strane ani nie som odborník. Ale pevne verím, že vašu prácu vám v nasledujúcej chvíli neuľahčí ani Mário Radič. Mário Radič je z Hnúšte, poď Mário, ukáž sa nám. A pochádza z muzikantskej rodiny. Už som myslela, že si sa zľakol a neprídeš. Ty si z muzikantskej rodiny, teda aj ty sám si hudobník. Prezrad, na čo hráš ešte? Ja som hrával na húsľoch, ale už teraz veľmi nie. A teraz sa radšej už venuješ asi spevu. Spevu a herectvu. Herectvu? A učím sa ešte klavír pomaly. A herectvu sa venuješ na nejakej škole? Áno. A na akej? V Košiciach, na strednej umeleckej škole. Ja, tak ty si už vlastne v podstate skoro profík. Ešte nie. Ešte nie, ale už skoro áno. Tvoja pesnička má názov With You, teda áno. S tebou. A my budeme s tebou a držať ti palce, keď ju budeš spievať. Nech sa páči. Ďakujem. All over the world tonight. Maybe you.
Presne tak, ako som hovorila, opäť skvelý výkon.